poviem príbeh o triednej knihe, ktorú nám ukradol. Trápna Snehulienka a jej kamaráti trpaslíci vybrali sa na hľadať škrabku na zemiaky. Kde kúkajú, tam kúkajú, škrabku nájsť nevedia. I tu hľa Pinokio si holí nohy. Snehulienka pristúpi k nemu a nežným hláskom sa pýta. Čafés, Pinokio, more, nevieš náhodou, kde je škrabka na bandúrky? Tá vieš, že hej, odpovedal jej Pinokio. Nuž čo nechcel, naschvál nasmeroval Snehulienku iným smerom. A čo človek tušil, narastlo mu nosisko z toho klamstva. Tak ti treba s maslom chleba, a tak Snehurka naša blúdi a blúdi a blúdi. A zrazu, aha, taká divná teta v čiernom pri škrabke na zemáky stojí a na nich máva. Nuž ktože to asi je? Zlá čarodejnica, ktorá ponúka našej Snehulienke myšte červené jablčko. Hamiky papiky, Snehulienka hryská a už nikdy z nej nebude miska, lebo umrela. Nuž čo? Fňuk, fňuk. Aj také sa stáva. Ako sa zdá, trpaslíci sa z toho spamätali rýchlo. Veď čo iné im ostáva? Keď musia zachrániť triednu knihu? Šup sa do škrabky, pozor na labky. A zemiačiky očistené sú, tak šup s nimi do kastróla, no a s trpaslíkom práve skončila rola. I tu v rohu kuchyne, kde porcujú sa svine, sedí si popoluška. Hrach vyberá si z uška, nuž nevládze už ona. Pozerá na nože, holub zrazu priletí, veľmi rád jej pomôže. Hrabká sa v hrachu holubček, dal by si niečo pod zúbček. A tu hľa princezná na hrachu si spinka, ujeda nám z neho ako svinka. Holubček dostal strach, tak po nej popil hrach. Hrnci sa už varí, hrach aj zemiaky. Fiona a Šrek v bruchu majú pocit na kaky, miešajú jak blázni a v tom búr naraží. V kuchyni bordel, všade farba zelená, z Mária kuští, salát sa Šrek a Fiona. Už poriadok v kuchyni treba, inak nám pani Kratka dá, beda, beda. Pada Madu už upratujú, po kuchyni poletujú. Tak do zeme zbiera chrústy, Madomilom moce k nemu prsty. Mad zmýva podlahu, Padomilom odrube mu hlavu. No bordel v kuchyni byť nemôže, tak ktože nám pomôže? Nevie to ani môj foter. Potom sa zjaví Harry Potter. Expecto patronu zakričí, no namiesto poriadku vyčaruje Marfu z mrazíkovej ríši. Pozerám sa z okna von, i tu zrazu objaví sa Ron. Adava kadevra sa tu rozkrikuje, no namiesto poriadku mrázy okolo Marfy poskakuje. No už ostáva len ona, áno, máte pravdu, je to Hermiona. Reparo, aj keď je tu kočka, namiesto poriadku neví sa tu kočka. I odplúvne si Marfuša, najprv mrazíkovi do uška, potom kľúvne do hrnca na stole. A jedlo je uvarené hotové. Ako degustátorka v reštike si sedí Mortiša. Možno sa z toho jedla popíša. Privolala si Larča, zvonili ste? A už číta v jedálnom liste. Špecialitu nášu si ona objednáva, ešte nevie na čo sa to ona dáva. They really are the spree the Addams Family. Neat, sweet, petite. So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the
Hamiky, papiky, očista obracia a nakoniec sa z toho povracia. No zachrániť triednu knihu treba, ináč žiadna stužková nebude, beda beda. A tak Janka dostala nápad, keď pozerala do hrášku, našla na políčke Arabelu v prášku. Varí, varí a z hrnca sa parí, a tu zrazu kuky, kuky, vidí muž Arabeline ruky. Našťastie je v nej prsteň. No našu triednu knihu má Rumburak menom Ľuboš Krstený. Vydáva sa z rozprávky do sveta reálneho a tu vidí pána neznámeho. Ten nám do klasáku dopisuje šajby, Arabelu o hlavu otrpe mu gajdy. Hurá, hurá, kniha triedna, kniha je naša znova. A už ma nenapáda žiadna sloha, ale predsa jedna by tu bola. Arabela do triedy sa presunula zo školského dvora a tak šup, šup to zapečatiť, aby sa nám triedna kniha nemohla stratiť. Dobrý deň, pani profesorka. Chceli by vás oficiálne pozvať na stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční tento piatok, 9.11. Vy máte na pozvanie. Ďakujem pekne, samozrejme, že prijímam a budem veľmi rada, ak sa stretneme na takejto slávnostnej príležitosti, ako je stužková slávnosť. Ďakujem pekne za pozvanie. By sme vás chceli požiadať o povolenie, o pečatenie triednej knihy. Samozrejme. Ak dovolíte, tu je vaša triedna kniha a naša triedna kniha 5. B triedy, ktorú slávnostne odovzdávam, aby ste ju mohli minimálne na 1 týždeň zapečatiť. Nech sa páči.